Projekt Misia 1000 je postavený na takmer 20 rokoch našich skúseností so zdravotnou mediáciou. Misia začala ako dobrovoľnícky program a pokračovali sme vďaka partnerom projektu ako Nemocnica Spišská Nová Ves. Takže babice sú zamestnané, pracujú na oddeleniach nemocnice a pracujú zároveň v teréne. Naša nemocnica Spišská Nová Ves je spádovou nemocnicou aj pre pacientov, aj pre ženy, aj pre detičky z marginalizovaných skupín obyvateľstva a práve naši zdravotníci sa stretávajú s dôsledkom chudoby, nízkej životnej úrovne, nízkeho štandardu hygieny či nízkej vzdelanosti. A to bolo našim cieľom priblížiť sa týmto ľuďom a práve preto sme sa zapojili do projektu Misia 1000. Misia 1000 preto, lebo máme za to, že nejde o prácu, ale ide o určitú misiu, ide o naozaj cieľ, ktorý máme, aby každý jeden z nás mohol byť súčasťou zmeny. A tých 1000 naozaj je symbolom prvých 1000 dní od počatia dieťaťa a tých najdôležitejších vo vývoji nášho zdravia, tak preto 1000. Srdcom tejto spolupráce sú babice. A práve preto si myslím, že tento projekt je taký úspešný. Ja to malé dieťa vidím, ako rastie, ako napreduje, vidím, v akom stave to dieťatko je, tak toto je pre mňa tá najlepšia a najkrajšia aktivita, ak so mnou dieťa rastie. Fungovanie babíc na oddelení vnímam ako veľmi prínosné, nakoľko mnohé mamičky, hlavne mladé mamičky, nevedia po slovensky, nerozumejú. Takže máme častokrát veľký problém sa s nimi dorozumieť, tak v tomto je to super uľahčené, že nám to vedia pretlmočiť a odkomunikovať veci, ktoré my teda v slovenskom jazyku nevieme. Keď nám dokážu či už sprostredkovať pocity pacientky, preložiť niektoré veci, alebo dôraznejšie vysvetliť niečo, čo my tak odborne vysvetľujeme a oni úplne pochopiť nedokážu, tak určite to je benefit pre nás, ale aj pre pacientov a zvyšuje to bezpečnosť našej zdravotnej starostlivosti. Čo sa týka napríklad novorodeneckého oddelenia, tak tam babice sa podieľajú na tom, že tie mamičky edukujú, že im trošičku pomáhajú a učia ich kúpať, prebaľovať, prikladať tie detičky k prsníku, takže hodnotím to veľmi kladne. Babice k nám chodia každý deň, pracovný deň v popoludnejších hodinách. Vnímame to, myslím si, že dosť pozitívne, pretože sú napomocné tak ako mamičkám, tak sú napomocné určite aj nášmu personálu. Pomáhajú mamičkám pri bolestiach, vysvetľujú im, ako prekonať tú pôrodnú bolesť, ukazujú im pôrodné alebo teda alternatívne úľavové polohy. Sme napomocné zdravotnému personálu, mamičkám po pôrode, pri prikladanie prsníkov bábetkám a hygiene bábetiek, ale aj mamičiek po pôrode. Určite to vnímame ako veľký benefit aj pre mamičky, pretože sú také spokojnejšie, vyrovnanejšie. Tie babice sú im napomocné, či už na oddelení alebo na pôrodnom sále. Je tam lepšia spolupráca, lepšia komunikácia, taktiež aj s rodinou, príbuznými. Myslím si, že je to niečo nové v tomto systéme, v pôrodníctve na Slovensku, že konečne niekto začal riešiť nielen tú medicínsku stránku veci, ale aj tú sociálnu, lebo ako vieme, WHO to charakterizuje ako pohodlie pre pacienta zdravotné, psychické, ale aj sociálne. A práve tieto pacientky to sociálne pohodlie majú obmedzené. Prvé aktivity realizujeme v nemocnici, čiže na pôde gynekologického, porodnického oddelenia a pediatrie. A tá druhá časť aktivít zahŕňa práca v teréne. Staráme sa o mamičku, ktorá je tehotná. Pomáhame jej, ak má nejaké problémy, poradíme jej, ako si pobaliť tašku. Keď je možné, keby chcela, odvezieme ju aj do nemocnice. Rozprávame sa o všetkom domov, keď prídu, čo potrebujú. O kojení, o výžive už sa tak učíme, rozprávame o tom. A našim cieľom hlavne pri práci s matkou je tá rodičovská príprava, aby sa nám to dieťatko narodilo zdravé. A keď nebudeme mať zdravú matku, tak nebudeme mať ani zdravé dieťa. Potom, keď sa dieťatko narodí, ukazujeme, ako sa o neho treba starať, polohovať, ako správne dať papať, umývať. A postupne sa to dieťa vyvíja a tak ako aj tá mamička, sme prepojené aj my, babice, s dieťatkom.
Pracujeme s dieťaťom teda na jeho psychomotorickom rozvoji, čiže sú to aktivity, ktoré majú to dieťa rozvíjať v rôznych oblastiach, čiže v tej kognitívnej, rozumovej oblasti, sociálno-emocionálnej oblasti reči, komunikácie, jemnej hrubej motoriky. Sledujem to všetko, či dieťa reaguje, či dvíha hlavičku, či sa dobre hojí pupok, či sa mamička dobre cíti. Potom s tými väčšími deťmi už rozvíjam zmysly prostredníctvom hry, reč. Terén mám rada preto, lebo keď sme začínali, tak niektorí deti nevedeli povedať ani A. No ale po dlhšom čase venovania sa im vidieť výsledky. Najobľúbenejšie sú pohybové hry a knihy. Deti sa učia, baví ich to a vidím, že som napomocná, lebo tie deti napredujú. Babice s deťmi realizujú aktivity prostredníctvom hier, lebo hra je tá najprirodzenejšia činnosť, aktivita, cez ktorú sa ľudská bytosť môže rozvíjať. Pre deti je to hra a pre nás je to nejaký cieľ. Neberiem to ako prácu, ale ako hru s tými deťmi. Nepozerám na to, že teraz nemám pracovnú dobu. Som k dispozícii, mám teraz tehotné mamičky, ktoré už sú pred pôrodom, takže som tu pre nich non-stop, aj cez víkendy teraz. Príprava babíc je veľmi intenzívna. Každá táto babica vlastne musí prejsť odborným vzdelávaním, ktoré je v prvých mesiacoch veľmi intenzívne a naďalej vlastne kontinuálne a pokračuje počas celého pôsobenia babice vlastne v programe. Vzdelávame ich jednak poskytovanie prvej pomoci pri štandardných životohrozujúcich stavoch, ale zároveň pripájame aj problémy, s ktorými sa najčastejšie vlastne z tých marginalizovaných skupín na tiesňovú linku 155 obracajú ľudia, že si nevedia poradiť s tým stavom. Školíme na to, aby si nabrali sebavedomie, zvládnuť extrémne situácie, čo sa týka zlyhania zdravia a zvládnuť komunikáciu na linke 155, aby vedeli si dotiahnuť to, čo začali a mali oporu tejto linke. Tým, že my ich vyučujeme, tak si vlastne tvoríme zdatných komunikačných partnerov. Babice sú odhodlané ženy, ktoré sa rozhodli, že zmenia svoj život a zmenia život aj ostatných okolo seba. Keď som tiež z osady, vidím deti, ktoré žijú v ťažkých podmienkach, mám možnosť to zmeniť. Dať im niečo také, čo si budú pamätať navždy. Znamená to pre mňa veľa, že môžem byť nápomocná tým mamičkám. Ak to pri pôrode, alebo po pôrode. Detičky sú veľmikrát zanedbané, tak som rada, keď som s nimi a keď s nimi trávim čas, pretože to, čo im nedá mama, dávam im ja, tým, že ich učím, začniť sa do toho, aby keď vôjdu do škôlky, že nebudú odstrčené, ale budú pripravené na ten život. Tešíme sa, že majú štart do života, aby sa dačo naučili, že sa dačo už učia. Prínos projektu vnímam možnosti meniť mienku ľudí, ale naozaj to teraz je na obe strany. Čiže babice ako také majú možnosť meniť svoje vlastné videnie sveta. Babice zároveň môžu ovplyvňovať videnie sveta ľudí, ktorí stretávajú pri svojej práci a svojej komunite, svojich najbližších. Rovnako inšpiratívne, rovnako hlboké sú tie zmeny, ktoré pozorujeme pri poskytovateľoch zdravotnej starostlivosti. Povedal by som, že pozitívna zmena jednak v tom vnímaní pacientok nás, ale aj v opačnom smere. Dokážeme si viac rozumieť, viac si vysvetliť a ja myslím, že spolupráca je potom aj veselšia, aj lepšia, aj produktívnejšia.
Na tých oddeleniach, kde tie babice fungujú, je to ozaj zmena myslenia našich zdravotníkov a babice sa stávajú našimi kolegyňami. Pre mňa babica znamená byť veľa, pretože som matka a veľmi rada mám svoje deti, ale mám rada aj svoje deti, ktoré už patria ku mne a berem ich ako za svoje. Zmena. Zmena v rodine, zmena detí, zmena života. Misie 1000 je tak naša odozva na to, aby sme ako spoločnosť prosperovali. A keď chceme prosperovať ako spoločnosť, potrebujeme sa postarať o to, aby v spoločnosti každý jeden z nás mohol prosperovať, bez ohľadu na to, kam sa narodil. A nehovoriac o tom, keď nám rastie dieťa, ktoré prosperuje, tak to je úžasný zážitok. Niekedy stačí, keď sa dieťa usmeje, pretože najkrajšie na svete je rozžiarená detská tvár.